vanu a nemáš šancu. 2-2. Dáme to tyčky. Teraz by sme sa mohli otočiť a v podstate a dostať gól. Ježiš. Jajaj, on myslí, ale využije to, že tá lopta to padne na neho. Dobre, nevadí, 2-3, pome. Tá lopta to padne na neho. Čo skáčeš jak opička? Dobre, tak on po nej ide skočiť aj tak. Lul. Idem to skúsiť zahrať teraz mega dobre. No poď môj. Počkaj, skúsim ho navrátiť toto. 3-3, minúta 33 do konca. Minúta 33 do konca, Rado, pome. OK. To je nahlas, ak svinia. Nemám takto. Som to dával tiše, mňa to strašne učalo. Minúta 10. Bohužiaľ, dneska ľudia skončíme s týmto. Bohužiaľ, doporučíš mi niekdy do SUB PLS? Prosím! Fakt sa ma toto ideš opýtať, bratušak, si úplný nubák. Totálny nubák. They're saying them directly to you? That's a whole other level of harassment, really. Ešte sa ma toto proste opýta nejaký Čech, čo proti nemu hrajem. Bratu, absolútne nie. Absolútne nie. Čo si sa zbláznil? 3 góly si mi dal na to, či koľko to bolo. 3 góly si mi dal na to, že som ja urobil chybu. V živote by si to proti dobrému hráčovi nezahral ani 3 body. V živote nie. Bratu, na to zabudni. By som sa hábil niečo takéto povedať SUB. A vôbec doporučiť mi do SUB, to si urobíš piču asi. Ešte dobre, že som o tebe nevedel, že si Slovák alebo Čech, lebo to by som dostal nervy. SUB má Rocket League team, nemám Rocket League team, ale ani keby mal, tak by som v živote žiadneho takéto hráča nepodoporučil. Keby som mal doporučiť hráča, tak by to bol Lauty a niečo podobné typu, a nie tento dupty kokos, čo nado mnou zase vyhrá tým, že som dementný a že sa neviem trafiť a respektíve, že robím ja chyby, chápeš. Takže určite nie, určite nie. Ja som v tomto som taký, dá sa povedať, v tomto som proste toxický, v tomto som jebnutý debil, ale viem ohodnotiť, že kto, ani ja by som nemal na takú, ako je SUB ešte, ani ja by som nemal proste na nejaký dobrý tým a niečo podobné, ja sa to tiež len učím hrať, ale proste, ja neviem, toto nie sú hráči, easy, toto nie sú dobrí hráči, sorry.